hráči Ala Cibulky. Ala Cibulka vás víta pri Minecrafte zo Survival zo už koľkatej časti? Je zo 6. časti. Už som nenatáčal dávno, lebo som bol chorý. To moc prehnal s pizzou. No a teraz potrebujem poradne nájsť. A už som to, čo som hovoril, že som toto tak... Nie že stroskotal, ale som tu akéby... Jak to poviem. Že som sa tu akéby strátil. Lebo tam hlavne mám môj dom. Hlavne v lese. A ja som žil hlavne v tejto džungli. Akáciovej. Alebo čo, tak to mám pomenovať. Neviem. No a teraz ísť si urobiť asi dom. Už tretí dom, ale ten bude peknejší už. No, že už bude oranžový. Ešte mi nie je najlepšie, ešte bude najlepšie. Ale však mám to ste čo najrýchlejšie urobiť. No, poďme. Dobre, a tak toto za tebe. Dobre. No, ale iba oranžové, teda akáciové budeme iba brať, lebo to sa mi najviac ľúbi. No, to sa mi najviac si ľúbi a ešte aj to dark oak tree, ako to čierne drevo. Takéto čierna. A z toho sa dá urobiť, dajú urobiť celkom pekné toto. Skoľko sa týchto sadeničiek. Tu. Zasadím tu, lebo tu je málo celkom stromov. Lebo tu vyrastie, hádam aj. Asi textúra zlá. Že si to všimli. No a čakaj, ja som to chcel. Ja toto si tam dať. Možno sa začudujete, prečo takto to mám. Hádajte, lebo keby mi to zombíci alebo fakt niečorkov. Viete, akí sú oni prefíkaní. Tu sú, ne, a títo. Paučikovia. 2 stringy. XPčka. Tam bol ešte jeden. No a nič tu nevidím. Taká tma. Tam je, ale tam sa neviem zase dať ja. Slepička. Ďakujem za masko. Vajíčko, ďakujem. Dobre, a tuto mám aj akácia sapling, ako už to je aj od toho, jak sa z toho budú rásť. No to je tá sadenička, alebo ak to mám povedať. Sadenica, no, sa vie vykrákať z toho už. No, dobre, takže 9. No, takto. Neviem, dneska moc nemám taký uhovorený deň, neviem prečo. Bože, čo to tak laguje. Akurát teraz, prečo? Môžeš prestať už lagovať. No a to som mal ste povedať, že to bolo teda nepríjemné, to čo som bol, keď som bol chorý. To bolo strašne nepríjemné, to vám neodporúčam. Stráviť celú noc pri záchode, to by som nestiel nikomu darovať. To nikomu nestiel. Tomu nikomu neodporúčam. Nikomu to neodporúčam. Tak komu by sa to ľúbilo, ak tomu to odporúčam, ale
asi je málo ľudí, ktorí sa to ľúbi. Málo ktorí. Strašne málo. Strašne málo. Strašne málo ľudí. Hádam. Takže asi zajtra, lebo už asi cez noc nebudem stavať dom. Zatiaľ si tam dám tie nepotrebné veci, napríklad tie stringy, zem, áno, zem, hej, toto sem, toto tam, toto sem, pardon. No, môžeme ísť spať. Čo? Ešte nie noc, no poď už. No, dobre. Ešte mi je najlepšie, ako som hovoril. Ale som s tebou robiť už dávno video som neurobil. Neviem, mne tam píše, že pred 5 dňami som dal najbližšie video. Tak sa mi zdá, že to tam ukazovalo. Počkaj, ešte som zabudol drevo. Takže drevo si zoberieme ešte. A z toho si dvere nebudem robiť, lebo to sú nie celkom také dobré. Sa mi moc nelúba. Z akácie. Najviac sa mi ľúba také tie z toho čierneho dreva. Lebo tie sú celkom pekné. Sú pekné, také luxusné, také pro, alebo chcem povedať. No a toto takto. Toto už nebude moc pokročilý dom, ale a to je zase sadenica. Dobre, takže takto. Takže toto nebude ešte moc dobrý dom. Tejto džungli, alebo ako sa mám nazvať. A toto by som tu mohol dať do keľu. Dobre, tak toto dáme inde. To tu nestiem. Takto a takto. Dobre. Som hovoril, že som si dal aj toto. Prišiel zombíka objednávať ako z Minecraftu, lebo už mám aj creepera. Chcel by som mať raz celú zbierku tých plišákov. Na monitore mám toho creepera položeného. No a potom aj Gast sa mi celkom ľúbi, ale aj ten pavúk nie je celkom špatný. Aj ten zombík. Ale Steva tam neviem prečo nedali. Iba figurka je Steve. No a potom či mi má dojsť ten zombík. A potom som si plánoval, že si kúpim toho pavúka. Ten je tiež celkom pekný, akože s tými nohami, alebo čo to má. Aj nohami, rukami. Akože pekný je celkom. No a takto. A ešte mi má dojsť tá položka, čo už celkom dosť na ňu čakám. Akože hádam, bude stať za to čakanie, ale sa teším strašne na ňu. Strašne sa na ňu teším, taká oranžová bude. Také logo, čo sa hovorí o Steel Series, ako aj chill natáčam s tými sluchatkami, aj chill hrám s myškou. Dobre, takže dvere sa mi nezdajú, na ten vstup sa mi zdalo, že bol creeper. Takže toto je moc vysoko. Tak to by to malo byť.
ešte strecha. Dobre, takže takto. Sekundu zdreva sme spotrebovali. Takže takto. Čo som hovoril o tom livestreame, tak ten vôbec nebol. Som nevedel ani, jak sa to robí. Ťažko sa to robilo. A tam by som ste raz ísť. Tam pôjdeme raz. Alebo že by sme išli dneska. No, nie akože, ako myslím tento part. Ako na budúci deň myslím, že by sme išli, ale ako myslím, že dneska, že by sme išli. Dobre, takže krompáč. Už má svoje roky. Ne. A však čo už s tým. Aj. Ešte toto. Ne. Toto si dám posteľ. No a teraz by sme potrebovali urobiť asi tam 2 čestky. Skôr turhulice, alebo keby bolo kto nevedel. Dobre, takže takto. Tak. A neviem, asi vždycky urobím to tú large, no tú veľkú, nie tú malú. Tam v tej malej sa mu za ne nemestí, no tam sa toľko to zmestí, že to máte keby celý inventár. Tu máte až, no, 2-krát viacej než inventár. No a takže ideme si zobrať toto. Tie veci, čo som si tu teda uložil ešte. No, tak to sa asi do mňa nebude mestiť všetko. A hej, mestí. Čudujem sa, keď sa to do mňa mestilo aj. Počkaj, ja túto česku si zoberiem, ja ho nestiem. Tu nehať. Dobre, sjeme toto. No, takže asi na budúci deň, keď sa vyspíme, tak pôjdeme hen tam hore. Možno, neviem. Máme plný inventár. A s tým robiť dvere. Kedysi už to nebývalo, že 3 alebo 5 alebo koľko tých dver. Tedy boli iba jedni. Za komunistov. Ale v tých starších verziách boli už iba po jedných tých dverách. No, iba tieto boli. No, tieto, že. No, tie dvere boli. Každé boli dvere po jedných, keď ste si vykraftili. Museli ste si vždycky dať za dve dvere a tak. A či ono, keď si urobíte dvere v tej novšej verzii, tak už máte už 3 dvere. Čo je dosť praktické. No a už sme si tam mali dať vlaku torč. Dobre, by malo stačiť, hádam. No dobré, sa si ste urobiť aj ten banner, alebo ak sa, banner, no ako tak sa to volá tá zástavka, alebo čo to je za vymysel sveta? Takto sa mi to zdá, že sa to robí, neviem. Hej, tak sa to robí. Dobre, takže. Čakaj, ešte mám aj takéto farbio, že by som, no to červené. Že by som tam ešte voľaký aj efekt urobil. Nie, že efekt.
jasnosti, taký krížik urobiť cez to. Neviem ani, jak sa to robí. Ja už si tak nespomínam na to. Co zdá? Takto? Hej, áno. Takže takto. Keď nájdeme ďalšie, alebo ideme chill nájsť a... No, nájdeme teraz a môžeme... Teda... Čo si nechcem nadávať na šlapky, lebo tuto sa bojím najviac, že tam ma volač napadne. Napríklad čo je zombík. A tu sú také popy. A či už sú aj, už je beta verzia 9 na vreckovej edícii, na Minecraft Pocket Edition version na Androide a tak. A čo tam urobili také skutočné, alebo neviem, či je to moc skutočné, že tam urobili napríklad Horizon Big alebo Skeleton cez deň. No a potom toto, keď sa vás dotkne, alebo také, ak to mám povedať, no keď vás bachne, tak vy začnete horeť tiež. To sa mi zdá, že už je to trocha viacej skutočné, ale ešte je to beta verzia. Ešte to nie je moc také. Takže takto. Opačne. Hej, nie takto. A krížik bude. Dobre, takže krížik. A tam by som s teba aj guličku takú. Dobre. Takže tu tam zavesíme zajtra. Že fandíme hokeju. Tak ja fandím hokeju, no jasné, že našim Slovákom. Ale teraz to dosť pohnojili. Ide v zlom. Ale je mi ich ľúto. Dobre, takže mám zastavku, ešte si urobím jasne, že aj druhú. Počkaj, mám Potom. Teraz sme chceli ísť čo urobiť? Sme chceli ísť sa vyšplhať na túto horu. No, ale neviem ako. No sa zase nestratíme, jak ja som sa stratil teda, tak tak si urobím ďalší ten krompáč. Kde som mal po ruke. Dobre. A ideme teda. Ideme tam. A prečo som ja ich dal? No čakaj, dám tam dreva, alebo tam pár drev. Tam pár týchto drev, pár týchto. A pár kabostónov. Hotovo. Čau, vlajka. Taká pekná vlajka, neviem prečo, ale sa mi ľúbi. To, že je to môj prvý experiment s vlajkou vo Survivale. Ako v kreatíve som ho dosť urobil. Ale takáto sa mi Survivale vydarila celkom dosť pekne. Toto čo tu vypadá. Keď som to vyšplhal, pozrel som sa, vypadalo to tak, keby toto bolo celé z neterákov. Tá zem niekedy vypadá jak neterák. Nie heterák, ale neterák. Takže ideme tam vyšplhať. Že takto toto budeme skáckať. Ozaj, toto som hneď nedomyslel. Sakra. Čakaj. Sakríš. Som ešte nenamyslel. Tak toto teda moc nebude. Ja, zase tu bude tma.
Tak to bol dobrý výlet teda. Hovorím vám. Sakra, toto som nečakal. Toto som teda nečakal. Fúže. To vec ma teda bude tak nasrať. Musíme sa ísť domov najesť. Hop! Čiže som neskočil z väčšej výšky, lebo už by som sa tak zabil. Na jednej hre, čo toto hrávam, tak tam sa z pár centimetrovej výšky prizabijem. Zvláštne. Oni sa začali čudovať. Ja som skočil napríklad, toto neberiem za to, že sa chvastám, alebo ak to mám povedať. Proste, že som skočil z 2 alebo z 3 metrovej výšky a takto som sa neprizabil práve, že. Ale na tej hre však on sa skoro prizabil, chápete to? Tam neskočím tam z pár metrovej, ani nerozbehnutý. Určite si skočil zle. Ale kde si vyklbil nohu, au. A tak jeho život skončil. Takže zase skáčeme. Ale toto som ešte nedomyslel. Hop. Ešte ako pôjdeme dole? To pôjdeme sa zabiť? Alebo čo? Tak toto bolo teda. No tak teda, to som normálne že zdesený z tohoto. Aj tuto hore je sú akácie. No dobre, takže. Ináč ďakujem vám, že už mám 17 odberateľov. Už som strašne šokovaný, že mám toľko odberateľov. A nezabudnite ma naďalej sledovať, lajkovať hlavne. Ja sa budem takto to spánúť. Lajkovať a hlavne aj zdieľať niekedy. No dobré, ale akože na čo sme vlastne toto vyšplhali? Ja to neviem ani na čo to malo urobiť. Aký efekt. Jaký ten domček je maličký. Ja neviem, či mám zoskočiť, tak nemám také vzácne veci. A neviem zase, kde ma to spávne, že či ma to tam zase nemám takú. Toto čo tu jaký. Toto je zvláštne. No a už to nevypadá s nami dobré, ale toto čo to je? Som ani nevedel, že toto je za tomto. Nie je tu veľké zviera, keby som mohol zabiť, aby som sa mohol aspoň najesť. Ako nie naozaj. V Minecrafte. Ako tu. Ježiši, ja to by som mohol zoskočiť a zabiť sa. Aj, bože. Som sa bál, že zoskočím. Ja neviem, tento náš výlet nemal ani hlavu, ani patu ináč. My sme tu neobjavili. Pokúsim urobiť taký challenge, že nezabiť sa. Čo pochybujem, že neúspejem. No tak toto teda je hard. To je hardcore ako hovado. No, je to tam kde. Dobre. Ma to zabilo skoro. Ako ma to skoro zabilo.
nemám čučilha je papať. Tak toto ma zabije. Tak toto teda bola tesnotka ako hovado. To je zvláštne. Vypadá to, že ja som už volá, kde tam letím na zem a pritom som ešte stál na tom bloku so shiftkom. Pomáli a kľudne. Pomáli a kľudne. Pokúsim sa. Ale neviem, či to tak dopadne. Pomáli a kľudne. Kerevel asi nie, ten bude padať. Ale aspoň sa ho zbavím, nepotrebujem ho ja. No a takto. Musíme to dať. Dobre. To zbúrame. Skôr vykopeme. No a chill, ja neviem. Jo, dal som to. Jo. Takže som borec, tak to som do toho dal. Sa čudujem. To bol celkom dosť veľký to bola dosť veľká prechádzka, lebo ako by som to mal ja nazvať, a už by sme mali aj zaháňať veľké jedlo, už nemáme žiadne, čo není dobre. Dobre, už jedz, nepozeraj sa tam. Dobre, takže napapáme sa, ešte to zjedz. Dobre. Že dopečeme toto masko. Kuracie masko. Už pôjdem teda. Lebo pekne venku a ste mi aj trocha ven, lebo akože dneska som ešte nebol na počítači, ale bol som zase na mobile. A som zase hral Limba. Ak viete, čo je Limbo, tak ja neviem, čo je to Limbo, ale viem, čo je to Limbo. Ja viem, čo to je Limbo. Dobre, takže ja sa s vami lúčim a sledujte ma naďalej, lajkujte a hlavne odoberajte. A ja sa s vami lúčim a čau.